Rádio Jemné. Viac hudby a menej slov. Rádio Jemné. Príjemné dobré ráno. Ja tak čerstvo zobudený, máme sobotu do poludňa. Ja som pripravený, neviem či fyzicky, ale hlavne psychicky absolvovať veľmi príjemnú akciu v CrossFit Senec. Tam sa stretneme aj s jednou úžasnou rodinkou. Bude to mamička Lenka a jej dcerka Adelka. Ja o malú chvíľu pôjdem odcvičiť jeden špeciálny tréning, vďaka ktorému sa stretnú ľudia, ktorí sa rozhodnú prispieť na dobrú vec, pretože celá registrácia na tento tréning poputuje malej Adelke a jej rodine na to, aby mala Adelka financie na rehabilitácie. Prvom rade sa chcem opýtať, že čo sa vlastne udialo? No, keby sme vedeli. Keby ste vedeli. Keby sme vedeli, no. Netušite absolútne? Nie, pretože my nemáme stále stanovenú diagnózu, ani nič od narodenia, má epilepsiu, ale z akého dôvodu. Tehotenstvo bolo v poriadku, všetko bolo dobre a tak sa to stalo proste. A veľká má koľko rokov teraz? Bude mať 5 v auguste. A takto vyzeráme. Po prvom kole 800 metrov beh za nami, 40 pull-upov za nami, 70 klikov za nami, ale robíme to pre dobrú vec. Ideme na druhé kolo. Čo potom hovoríte na to, že sa stretne banda takýchto šialencov, ktorí potia krv, no, a idú si jednu krásnu sobotu zacvičiť kvôli tomu, aby pomohli? Je to úplne úžasná vec. A keď sme počuli my, že sa niečo takéto deje, a keďže som aktívnym členom CrossFit Senec, tak som sa rozhodol, že aj z Rádia Jemné by sme radi pomohli. Aspoň máličkom. Práve preto dovolte, aby som vám mene Rádia Jemné odostal tento finančný dar. Ďakujeme veľmi pekne. Ja verím, že to pomôže aspoň niečomu. A že Adelke sa polepší a že si budeme môcť čoskoro vychutnávať taký život, aký by si dieťa malo. Tak presne tak, ako my si to tiež prajeme a je to našim snom a snáď sa to niekedy podarí. Lenka, držíme palce. Ďakujeme. Adelka, hlavne tebe držíme palce. Ďakujeme veľmi pekne. Rádio Jemné. Viac hudby a menej slov.